Sme v podstate naozaj malička, alebo teda fungujeme krátko, ale začala by som teda tým, že práve tie používateľské skupiny, respektíve používateľia, predstavujú veľmi kľúčový komponent každého softvéru a QGIS nevynímajúc. A pochopili to teda v rámci teda softvéru QGIS aj teda viacerí ľudia, ktorí sa teda začali združovať do rôznych používateľských skupín a tých je aktuálne teda za k roku 2020 celkovo 24, už aj vrátane tej našej. Hlavným cieľom všetkých týchto používateľských skupín je predovšetkým budovať komunitu na nejakej národnej úrovni a v podstate tak nejak zdieľať požiadavky pre vývojárov softvéru a takýmto spôsobom ho vylepšovať. Takže to bola aj taká nejaká naša prvá myšlienka, prečo by sme mohli, prečo by sme mali možno založiť takúto skupinu aj na Slovensku. Keď sme sa ešte možno rok, dva dozadu, či s Martinom Dobiašom alebo s Milom Ofukaným bavili o tom, že naozaj sa ten QGIS aj v slovenskom prostredí začína používať čoraz častejšie. A že by bolo dobré sa možno nejakým takýmto spôsobom zgrupovať a postupne vytvoriť práve takúto používateľskú skupinu. Tak ja som veľmi rada, že sme sa teda nakoniec odhodlali k tomuto kroku a že v koncom minulého roku sme vlastne aj oficiálne túto skupinu založili a pridali sme sa teda na túto mapu QGIS User Group. Aké ciele sme si stanovili, alebo čím by sme chceli vlastne túto skupinu legitimizovať, tak takým hlavným alebo prvotným cieľom bolo predovšetkým združiť ľudí, používateľov, nadšencov, fanúšikov projektu QGIS a vybudovať tak silnú komunitu. Všetko v súlade s princípmi filozofie open source, to znamená založiť to na otvorenosti, na transparentnosti, takej motivácii a zdieľať svoje skúsenosti, samozrejme aj určitej dobrovoľníckej práci, šíriť jednoducho povedomie o projekte QGIS na Slovensku. Takže ako už bolo spomínané, QGIS je naozaj v súčasnosti jeden z najrozšírenejších, najpoužívanejších, voľne dostupných GIS desktopových programov, takže naozaj rozširovať povedomie o tomto projekte a poskytovať členom skupiny aktuálne informácie. Okrem iného, ako tam máte uvedené, tak by sme chceli teda v rámci tejto skupiny organizovať pravidelné stretnutia používateľov. Samozrejme, tento rok možno nebude ešte nejaký taký priestor na nejaké veľké stretnutia, ale verím, že cez rôzne virtuálne online stretnutia vieme zorganizovať aj viaceré diskusie, workshopy a podobné podujatia, ako je aj toto podujatie. Ďalším z cieľov je samozrejme publikovať rôzne prípadové štúdie, keďže máme informácie, že QGIS sa využíva v slovenských podmienkach v rôznych inštitúciách, v akademickej sféry, cez verejný či súkromný sektor, takže postupne zgrupiť ľudí, ktorí ho využívajú a publikovať prípadové štúdie. No a v neposlednom rade pomáhať používateľom formou rôznych tutoriálov, manuálov, ktoré im uľahčia prácu. No a jedným z ďalších cieľov, teda chceme touto skupinou aj podporovať vývoj QGISu s ohľadom práve na požiadavky, či už naše národné alebo nejaké regionálne, a samozrejme na konkrétne požiadavky niektorých inštitúcií. Mám na mysli hlavne, povedzme, vývoj nejakých pluginov pre konkrétne teda potreby nejakých inštitúcií. Takže tak skrátka asi nejaké naše hlavné ciele, s ktorými sme sa teda rozhodli túto skupinu založiť a ktoré by sme teda chceli postupne naplňať. Keď sa pozrieme na taký roadmap, tak samozrejme vznikli sme teda len v novembri minulého roku. V podstate zatiaľ fungujeme na takej neformálnej báze. Sme jednoducho neformálnou skupinou užívateľov, respektíve fanúšikov, nadšencov projektu QGIS. Ale verím, že časom sa možno
teda pretransformujeme a pokúsime sformalizovať ako skupina, ako možno nejaká ako neziskovka alebo možno nejaké občianske združenie, ktoré by už malo teda nejaké svoje stanovy, prípadne nejaké členské poplatky, ktorými by sme mohli sponzorovať vývoj nejakých konkrétnych funkcionalít v QGIS-e a podobne. Čiže v takom nejakom strednodobom horizonte uvažujeme aj o formalizácii našej skupiny. No a v neposlednom rade možno takou víziou, ambíciou by mohlo byť teda zorganizovanie aj jedného z QGIS Hackfestov, ako už tu odznelo, to sú tie také pravidelné stretnutia vývojárov QGISu, podľa ktorých sa teda už, ako to už bolo spomenuté, pomenovávajú jednotlivé verzie a možno sa raz dočkáme aj toho, že nejaká verzia QGISu bude pomenovaná po niektorom zo slovenských miest, čo by bolo teda naozaj veľmi, veľmi pekné. Čo sa týka komunikácie, alebo kde nás teda zatiaľ môžete sledovať, kde nás nájdete a kde nájdete nejaké aktuálne informácie. Takže bola zriadená oficiálna webová stránka pre našu skupinu QGIS.sk. Túto stránku teda budeme postupne naplňať a obohacovať. Zatiaľ sú tam nejaké základné informácie s tým, že tam stále pridávame aktuálne podujatia, aktuálne stretnutia, prezentácie, príspevky. A taktiež v budúcnosti tam plánujeme zverejňovať aj rôzne odkazy, respektíve vybudovať nejaké také úložisko, respektíve priestor pre rôzne zdroje dát, ktoré budú využiteľné pre územie Slovenska. Z hľadiska sociálnych sietí, ktoré sú samozrejme teraz v trende, tak zatiaľ sme založili teda Facebookovú verejnú skupinu. Slúži nám hlavne na také, je to také otvorené fórum pre neformálnu diskusiu, pre zdieľanie nejakých problémov s QGISom, pre zdieľanie rôznych mapových výstupov a podobne. Nájdete ju teda pod názvom QGIS Slovensko. Aktuálne je tam nejakých viac než 130 členov, takže na to, že sme sa pomaličky teda fungujeme 2 mesiace, tak je to celkom fajn. No a nedávno sme založili aj pre priaznivcov sociálnej siete LinkedIn skupinu na tejto platforme, taktiež pod názvom QGIS Slovensko, takže pokiaľ máte radi túto sociálnu sieť, môžete využívať aj túto platformu na komunikáciu, budeme veľmi radi. No a pre tých, ktorí nie sú nejakými zástancami alebo teda vyznávačmi sociálnych sietí, máme aj klasický mailing list zriadený QGIS.sk, kde teda po registrácii, kde teda vložíte vašu e-mailovú adresu, môžete sa teda zaregistrovať do tejto mailovej konferencie a môžete teda priamo napísať teda nejaký e-mail práve na túto uvedenú adresu a tento e-mail potom dostanú všetci členovia tohto mailing listu, takže môžete osloviť naozaj široké spektrum ľudí. Takže v krátkosti ku nejakým komunikačným kanálom. No a teraz by som prešla ešte k jednotlivým aktivitám, ktoré sa nám teda doposiaľ podarilo zorganizovať, alebo ktorých sme sa teda zúčastnili. Takže začali sme teda fungovať, ako som už spomínala, v novembri a oslovili nás teda kolegovia z Bratislavy, ktorí tam 18. novembra pri príležitosti Medzinárodného GIS dňa organizovali GIS Day. Tak sme tam teda spoločne aj s Martinom vystúpili s prezentáciami, Martin o QGIS-e a ja som teda oficiálne predstavila túto našu slovenskú skupinu používateľov QGIS, takže v podstate od tohto dátumu dátujeme, alebo teda rátame vznik našej skupiny. Neskôr som sa v rámci QGIS Open Day zúčastnila aj takej neformálnej diskusie, kedy som našu skupinu predstavovala pred jednotlivými zástupcami QGIS User Group po celom svete. Tam v podstate QGIS Open Day predstavujú tiež také už v podstate istým spôsobom pravidelné stretnutia v tejto dobe virtuálne, kedy každý piatok, posledný piatok v mesiaci sa stretnú
vývojári, používatelia QGISu a neformálne diskutujú na rôzne témy. A jednou vlastne z týchto session alebo z týchto sekcií bola práve aj diskusia o fungovaní QGIS User Group po celom svete, takže bol to pekný priestor na to predstaviť práve túto našu novovzniknutú skupinu. Ďalších aktivít, ktoré tam máme, tak zverejnila som takisto časť svojho výskumu v rámci svojej dizertačnej práce, keďže práve počas svojho doktorandského štúdia som sa venovala filozofii open source a trošičku som riešila práve aj tie QGIS user grupy, ktoré som trošku rozoberala z hľadiska nejakej motivácie, zdieľania otvorenosti a snažila som sa pochopiť, ako tieto skupiny fungujú po celom svete. Takže na stránke QGIS.sk nájdete teda aj krátky report z tohto môjho výskumu. Sú to zaujímavé niektoré zistenia, ktoré verím, že nám budú nápomocné aj pri fungovaní našej skupiny. No a poslednou veľmi zaujímavou, myslím si, že celkom úspešnou akciou, ktorú sme uskutočnili v priebehu decembra, bol QGIS adventný kalendár, kedy sme užívateľom na Facebooku každý deň prinášali užitočné tipy, triky, nejaké nástroje či pluginy pre prácu s QGISom a snažili sme sa im týmto spôsobom uľahčiť prácu, možno ich motivovať k využívaniu rôznych funkcií, respektíve ako si to užívateľské prostredie QGISu možno lepšie nastaviť a možno lepšie prispôsobiť pre svoju prácu. Ja sa ešte prekliknem na tú stránku, takže nájdete tu naozaj teraz na stránke QGIS.sk jednoduchý sumár všetkých týchto typov, hej, keďže doposiaľ sme to mali len v rámci nejakých príspevkov na Facebooku, takže teraz si tu môžete všetko pekne prehľadne prejsť aj podľa priloženého zoznamu, takže ak by ste potrebovali niečo, možno na základe nejakého názvu, na základe stručnej anotácie sa niečo viac dozviete k tomu. Takže toľko ku tejto aktivite, QGIS adventný kalendár. No a čo pripravujeme, alebo aké sú naše možno také budúce plány, budúce aktivity, ktoré by sme chceli. Takže aj v spolupráci s Peťom Bieseckým sa aktuálne pripravuje taký možno článok, možno blog, kedy sa chceme zamerať na prácu s projekciami v QGISe. Peťo by o tom vedel rozprávať, keďže sa sám teda odhodlal a pustil sa do tejto témy. A v rámci tohto článku sa budeme snažiť teda poskytnúť a vytvoriť taký základný prehľad pre prácu so súradnicovými systémami v QGISe. Keďže mnohí, ktorí pracujú s rôznymi súradnicovými systémami, s rôznymi dátami, často naražajú na problémy či s transformáciami, posunmi a tak ďalej. Takže budeme sa snažiť v tom článku poskytnúť jednoduchý prehľad, jednoduchý návod možno, ako pracovať s projekciami v QGISe. Taktiež tam budeme riešiť možno najčastejšie vznikajúce problémy v spojitosti s touto témou. Takže verím, že aj to bude prínosný príspevok pre všetkých používateľov QGISu. Ďalším našim plánom je taktiež vytvoriť repozitár pre slovenské XYZ, respektíve TMS dáta a možno aj pre ďalšie iné dáta. Čiže radi by sme vytvorili možno nejaký taký komplexný zoznam všetkých rôznych voľne dostupných dát, respektíve geodát do budúcna pre územie Slovenska, ktoré by boli teda uploadnuté na našej stránke a jednoducho používatelia by si ich mohli stále pekne vyhľadávať a mať ich všetky na jednom mieste. V rámci komunikácie alebo v rámci nejakých komunikačných kanálov takisto uvažujeme o vytvorení aj oficiálneho YouTube kanálu, teda, kde by sme pravidelne teda publikovali rozličné videá, manuály a tutoriály už cez túto platformu, kde by teda používatelia mohli jednoducho odoberať tento kanál a prezerať si tam a nájsť jednoducho všetky príspevky pod QGIS.sk. Takže aj to je náš plán. No a v neposlednom rade sa snažíme teda
sprístupňovať aj nejaké školiace manuály. Takže pustili sme sa zatiaľ do prekladu QGIS školiaceho manuálu do verzie 3.16, teda na verziu 3.16. Uvidíme, ako to pôjde, ktoré časti sa preložia, ale minimálne pre viacerých používateľov, ktorí možno nie sú natoľko zdatní v angličtine. Veríme, že to bude prínosné, hlavne možno pre nejakých úradníkov, pre nejaké inštitúcie. Tie manuály naozaj budú nápomocné. No a uvidíme, ako tie preklady pôjdu ďalej. Jedným z ďalších možno takých dlhodobejších plánov by bolo možné aj, teda uvažujeme nad tým, aby sme možno aj to prostredie QGISu preložili do slovenčiny, respektíve opäť teda začali preklad aj samotného užívateľského prostredia. Ale to všetko záleží samozrejme na požiadavkách členov, možno na dobrovoľníctve, kto by sa teda na to bol ochotný podujať a podobne. Takže to sú zatiaľ nejaké také v krátkosti naše plány. Tak z mojej strany všetko. Ja by som vám teda dala ešte do pozornosti jeden registračný link. Môžem ho poslať aj do chatu. Čiže ak by ste sa k nám chceli pridať a získavať pravidelné informácie zo sveta QGISu, z činnosti našej skupiny, tak môžete vyplniť tento registračný formulár. Prípadne, ak by ste mali záujem sa akoukoľvek činnosťou zapojiť do tejto skupiny, pokojne môžete kontaktovať mňa, alebo môžete využiť jednu zo spomínaných komunikačných sietí a môžeme sa takto spojiť a posunúť fungovanie tejto skupiny ďalej. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak sú nejaké otázky, tak rada zodpoviem.